Takže čaute, čaute, ja som Andy a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk. No a dnes tu máme ďalší unboxing. Tentokrát je to na bezdrôtové slúchadlá Meizu Pop True Wireless. Takže môžeme si pozrieť zo zadu aj nejaké špecifikácie, ale najskôr asi dám ten obal preč, aby tie špecifikácie aj bolo vidieť. Takže máme tu, že sú kompletne bezdrátové, majú vyvážené nejaké výšky aj stredy, čo sa týka hudby, takže to je super. Máme tu písané 15 hodín s tým nabíjacím púzdrom. Na to jedno nabitie by mali údajne vydržať 3 hodiny prehrávania, záleží podľa hlasitosti, a plus to púzdro im by malo dodať takých 12 hodín vydrže. Takže uvidíme. Krásne si ich takto otvoríme. Tak, nádhera. Dokonca ešte aj tu je lepka, ale to nevadí. V tej vrchnej časti tuto už sa nič nenachádza, takže všetko sa už nachádza v spodnej časti. Ako prvé je tu samotné nabíjacie púzdro, ktoré vypadá nejak takto. Je naozaj pekné a hlavne malinké. Keď si to porovnáme s mojou rukou, tak vidíte, že to púzdierko je ozaj také malé, že mi vejde do dlane pomaly. Tak, odbalíme si ho trošku z toho igelitu. Takto vyzerá púzdro v celej jeho kráse. Na spodu máme konektor USB-C na nabíjanie batérie. Batéria v púzdre, neviem či toto bude vidieť, ale áno, je toto vidieť. Kapacita 700 mAh. Tie sluchátka by mala prakticky nabiť 5-6 krát. Možno viacej, to uvidíme, pretože každé to sluchátko má baterku o kapacite 85 mAh a púzdro má 700 mAh, takže takých 7 rázy by som to tak videl. Ale uvidíme, čo je reálne, pretože vieme, že tá kapacita vždycky nie je úplne presná, že to kolíše, tak uvidíme, koľko dokážeme vyždímať z tej krabičky na to jedno nabitie. Na zadnej strane máme cuplíček na zistenie stavu batérie, ale pravdepodobne baterka asi vybitá, takže budeme musieť hodiť na nabíjačku. No, ale obsah balenia si ukázať môžeme. Keď si ich takto otvoríme, tak sa nám nachádza takto v každej tej kolíske jedno sluchátko. Takto. Môžeme si ich dať takto von. Paráda. Pravé, a teraz držím v ruke ľavé. A keď ich dávame do tej kolísky, pekne tam automaticky same zapadnú, čo je super. Dokonca teraz to sluchátko tuším už aj svieti, čo znamená, že už je pripravené k párovaniu, takže super. Takže môžeme si to potom aj ukázať, ako to funguje. Krabička je pravdepodobne asi vybitá, do toho, že mi tu nezobrazuje žiadne diodky. Tak ju hodíme na nabíjačku pomocou toho USB-C kábla, ktorý by mal byť tuto ďalej v balení. Ešte máme nejakú príručku, ako sluchatka prvýkrát spárovať, to si všetko pozrieme potom. Tak, na jednej strane sa nachádza kábel USB-C, super. No a na strane druhej sa nám nachádzajú špuntíky do uší, ktoré si rozbalíme o chvíľku. Ešte sú tam jedny nadstavce, takže takto. No ideme si ich trošku rozbaliť a ukázať si, ako vypadajú. Máme tu rôzne veľkosti tých štuplov do uší. Máme tu tuším najväčšie, potom nejaké strednejšie. Štuple do uší sme si rozbalili. Takže máme tu najväčšie štuple, komu by nesedeli tie stredné, čo sú na sluchatkách. No a potom sú tu také najmenšie štupliky. No a samozrejme, že stredné sú na sluchatkách. Takže paráda. Ešte tu máme ďalšie zaujímavé príslušenstvo, ktorému sa teraz dostaneme, keď si to otvoríme, čo som fakt prekvapený, pretože nečakal som, že to k týmto sluchatkám rovno príde. Sú takéto návleky na sluchadlo, a ktoré nám lepšie zapasujú v ušiach, takže to je úplne super, že to tu dali, pretože ja som to videl iba pri tom jednom modeli, že to tam dávajú, a nevedel som vlastne, že či ten model je ten istý, čo som objednal. Takže takto, máme asi najväčšie.
ešte tu je ďalšia dvojica, potom sú tu takéto menšie. Je to taká silikónová guma, takže ono sa to prispôsobí tomu slúchadlu. Takže máme najväčšie a také stredné. No a ešte čo sa dostaneme k tomu boxíku, takže buď sa môže nabíjať USB-Cčkom, alebo ho môžeme nabíjať aj bezdrátovo. No a práve to chcem vyskúšať, keďže minule sme si kedysi dávnejšie unboxovali moju bezdrátovú nabíjačku na telefón, vlastne tú nabíjaciu podložku. Tak máme tu našu bezdrátovú nabíjačku, ktorú používam práve kvôli telefónu. Telefón mi síce nepodporuje bezdrátové nabíjanie, ale v tejto nabíjačke bola taká podložka, ktorá vlastne zaistí, že pomaly na každý telefón vám to funguje. Môžete si potom pozrieť to moje video, ako tá nabíjačka funguje. Robil som na ňu vlastne test aj unboxing. A práve sme sa dostali k tomu, že tieto slúchadlá podporujú bezdrátové nabíjanie. Aspoň údajne by mali podporovať, čo na krabičke bolo písané. Takže vezmeme si ho do ruky takto. No a skúsime to položiť na tú nabíjačku. Áno, slúchadlá sa nabíjajú, takže super. Takže takto funguje dokonca aj bezdrôtové nabíjanie, takže môžete si kúpiť bezdrôtovú nabíjačku celkovo za nejakých 10 eur a máte takto bezdrôtové nabíjanie, čo je úplne super, pretože niektoré tie bezdrôtové nabíjačky sú drahé. No a môžem bezdrôtovo nabíjať aj telefón a aj slúchadlá, takže to je úplne skvelé. Trošku toto púzdro nabijem a ukážeme si potom aj, ako tie slúchadlá vlastne fungujú pri tom nabíjaní, či vydávajú nejaké podsvietenie, ako to funguje. Takže sa vám ozviem potom za chvíľku. Tak, krabičku už máme nabitú, ako môžete vidieť. Svietia nám tam 4 diodky. Takže krabička je nabitá. No a máme tu naše samotné slúchadlá. Ako vidíte, to práve teraz rýchlo bliká, takže je pripravené na párovanie. Takže zoberieme si telefón. Pozrieme, či máme zapnutý Bluetooth. Máme, super. Tak, prejdeme do nastavení. Otvoríme si Bluetooth, ale ešte na nič neklikáme. Pretože síce už nám to vyhodilo názov slúchadiel, ale čo teraz treba urobiť pri tom prvom spárovaní je, že si otvoríme krabičku, dáme ich naspäť do krabičky. Tak. A teraz pravé slúchadlo podržíme okolo 5 sekúnd. Tak, zablíkalo nám, super. Teraz ich vyťahneme z krabičky, pripojíme ich k telefónu. Áno, chceme ich spárovať, super. Tak, ako môžete vidieť, slúchadlá nám už naskočili. Robí sa to vlastne v tej krabičke preto, aby sa spojilo aj to ľavé slúchadlo. Pretože keby sme to neurobili, tak sa nám spojí iba to pravé slúchadlo a to ľavé vôbec nebude fungovať. Sú to vlastne slúchadlá Master and Slave, to znamená, že to ľavé slúchadlo sa pripája na to pravé. Takže preto sa robí ešte takéto spárovanie aj v tej krabičke, že sa to podrží 5 sekúnd. Keď máme slúchadlá spárované, tak si ukážeme, ako funguje to dotykové ovládanie na tých dotykových plôžkach. Máme pravé slúchadlo, keď čuknem jedenkrát, len sa musíme prechytiť, tak sa nám hudba spustí. Čuknem druhýkrát, hudba sa zastaví. Keď čuknem po pravom slúchadle dvakrát, tak preskočí na ďalšiu pieseň. Keď čuknem po ľavom slúchadle dvakrát, preskočíme o pieseň dozadu. Keď podržím na pravom slúchadle, zvyšujem hlasitosť a keď podržíme prst na ľavom slúchadle, tak znižujem hlasitosť. A keď ťukneme po slúchadle trikrát, tak vyvoláme Google asistenta. Takže takto funguje dotykové ovládanie na slúchadlách, čo je úplne super. Dokonca už tu mám navlečené aj tie návleky, ako môžete vidieť na tie slúchadlá. Mám tie stredné, pretože mne tie menšie o dosť lepšie držia v uchu ako tie veľké, ktoré máme tuto. Tieto sú už predsa na také väčšie ucho a niekomu budú
tieto lepšie držať, nedržia lepšie tie menšie. Akurát keď chcete tieto návleky navliecť na sluchadlo, tak musí ísť tento štuplík dole, potom sa navlečie tento samotný návlek a naspäť sa potom dá tento štuplík, čo sa dáva do ucha. A treba mať trošku väčšiu trpezlivosť, pretože sa to tam trošku ťažšie nasádza ten samotný návlek, ale keď už ho nasadíte, tak je to úplne v pohode. Ono treba ten návlek preto správne nasadiť, pretože na návleku je výrez pre nabíjacie piny, aby sa dali sluchátka nabíjať, aj keď majú tieto návleky, a môžeme si to aj ukázať rovno. Takže otvoríme krabičku, tak zoberieme takto telefón a ukážeme si, keď dám pravé sluchadlo do krabičky, tak Bluetooth sa nám odpojí, takže vždy to ľavé sa pripája na to pravé, ako som spomínal. No a dajme aj to ľavé do krabičky, tak magneticky tam pekne zapadnú. Tak ako môžete vidieť, takže svietia nám aj diodky na krabičke, čo nám signalizuje, nakoľko je nabitý samotný box pre slúchadlá. A slúchadlá nám pulzujú takýmto modrým svetlom, čo znamená, že sa nabíjajú. A keď sa nabijú, tak sú úplne zhasnuté a môžeme ich potom len vybrať z krabičky a automaticky sa pripoja k telefónu, môžeme si to ukázať. Stačí napríklad, keď chceme používať jedno sluchadlo, musíme iba to pravé, ako som hovoril. Takže vyberieme pravé sluchadlo. Tak a máme už spojené pravé sluchadlo. Pekne nám zobrazuje aj stav batérie tých sluchadiel v telefóne, takže to je úplne super. Nezobrazuje to síce v percentách, to je trošku škoda, ale to nevadí, pretože existuje taká jedna aplikácia, ktorú si môžeme ukázať. Volá sa to Test Bluetooth Ring and Battery. Otvoríme to a keď vyberiem sluchadla z krabičky, teraz keď sa pripoja k telefónu, musíme počkať, kým sa pripoja, tak pripojené sú, super. A keď dáme check, overí baterku v sluchadlách, a aspoň takto po 10% nám vždy zobrazuje kapacitu batérie v tých sluchadlách, kedy ich treba nabiť a kedy nie, takže to je úplne super. Takže môžeme si to aspoň takto overovať po 10%, pretože z toho grafu, čo máme tuto v telefóne, tak tam toho moc vidieť nie je z tej baterky hore. Takže môžeme to mať aspoň takto. Po 10% si overiť vždy kapacitu sluchadiel. Hodíme jedno do krabičky, hodím druhé do krabičky. Pekne sa nám nabíjajú, krabičku môžeme zavrieť. Krabička nám vydáva aj taký zvuk cvaknutia. Aj napriek tomu, že tam sú tie silikónové nadstavce, že je to trošku objemnejšie, ale krásne takto zacvakne. A vidíme stav diodiek na krabičke. Takže to je úplne super. A čo je ešte tak dobre spomenúť, tak sluchadlá disponujú technológiou Bluetooth 4.2. Takže spojenie by malo byť celkom stabilné a dobré. Takže to uvidíme tiež, ako to bude fungovať. Po nejakom mesiaci dvoch spravím takú zrovnávaciu recenziu, ako sa nosí a ako funguje používanie týchto sluchadiel a ako som s nimi spokojný, pretože zatiaľ vlastne sme ich iba teraz rozbalili a nejakých hodnotiť je ešte príliš skoro, keďže s tým ešte nemám nejaké skúsenosti, ako to funguje, či je spojenie stabilné, takže to uvidíme všetko časom. A ako už som spomínal aj teraz po tretíkrát, tak určite spravím aj recenziu potom, ako tieto sluchadla fungujú, aká je reálna výdrž baterky na jedno nabitie a koľkokrát dokážeme nabitie sluchadla pomocou tohto púzdra, keďže púzdro má 700 mAh batériu. Takže to všetko si potom ukážeme časom v recenzii, takže také detaily to už sa dozviete potom neskôr, aby to bolo také osobnejšie, že som ich aj používal chvíľku zo pár mesiacov a ako fungujú. Takže to uvidíme časom. No a ešte čo je dobre zmieniť, tak sluchadlá disponujú vodeodolnosťou IPX5, čo znamená, že zvládnu dážď, nejaké drobné postriky vodou, takže toho sa báť nemusíte.
ale plávať s nimi to by som asi nedoporučoval, ale ako takéto bežné používanie bez problémov zvládnu, či aj za dažďa alebo za zlého počasia, úplne v pohode. Takže ak sa vám videjko páčilo, ohodnoťte videjko lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber. No a ja sa s vami lúčim. Čaute!